Dlh štátnych nemocníc sa neustále zvyšuje, zmenšovať, že sa zastaví, žiaľ, opak je pravdou. A pokiaľ sa niečo vážne v tomto neudeje v budúcom roku, tak nemocnice by mohli atakovať svojim dlhom hranicu 750 miliónov eur. Posledná kontrola NKÚ konštatovala, že rozpočty v nemocniciach sú formálne, nedodržujú sa. Nemocnice porušujú zákony, nákupy zdravotníckej techniky sú netransparentné. Veľmi zlé je na tom aj stav zdravotníckej techniky v našich štátnych nemocniciach. 68% zdravotníckej techniky v týchto nemocniciach je odpísaná. Z toho takmer štvrtina bola obstaraná pred rokom 1999. Predstavme si, že by sme každodenne používali auto, ktoré má 20 rokov. Žiaľ, treba povedať, že pokiaľ sa ocitneme v nejakej vážnej situácii, zdravotnej situácii v našich nemocniciach, môžeme byť liečení alebo diagnostikovaní zdravotníckou technikou, ktorá má viac ako 20 rokov. Ďalej nekonečný a finančne náročný príbeh zavádzania systémov e-health a DRG v našich podmienkach sa stále nedarí ukončiť, aj keď tešíme sa, že sa zdá, že by sa to mohlo podariť súčasnému ministrovi. Ale nebude to ani určite ľahké, pretože kontrolami NKÚ boli zistené rizika, ktoré môžu oddialiť. Už aj tak značne posúvaný termín na realizáciu plnej funkčnosti týchto systémov, ktoré by bez pochyby priniesli väčší poriadok a systém a efektivitu do zdravotníctva. No a ako keby to ešte nebolo málo, štátna zdravotná poisťovňa tento rok vykáže rekordnú stratu. Môžeme polemizovať, či to bude tých avizovaných 283 miliónov eur a či teda jej vlastné imanie dosiahne hodnotu minus 162 miliónov eur, ale sú to tak vysoké čísla, že ten stav je naozaj veľmi alarmujúci. Teraz v tejto súvislosti, keď sa dostávam k rozpočtu, tak najprv bol rozpočet predstavený verejnosti, tak samozrejme nikomu neuniklo, že je tam plánovaných o 120 miliónov eur z rozpočtu do kapitoly zdravotníctva menej, ako bolo v tomto roku. Avšak treba hneď povedať, že do systému nepôjde menej peňazí. Tento deficit vykompenzujú ekonomicky aktívni obyvatelia. A teda ten projekt hodnoty za peniaze hovorí, že by v zdravotníctve mohlo byť o 69 miliónov eur viac ako v minulom roku. Tam je samozrejme zohľadnený fakt, že zdroje v zdravotníctve sa majú vyvíjať v súhľade s rastom cenovej hladiny a zo zdrojov by mali byť financované dodatočné investície. Nakoľko sa zvyšuje prestarnutie nášho obyvateľstva, teda do zdravotníctva musí ísť každoročne viac financí, len aby sme udržali aktuálny stav poskytovania zdravotnej starostlivosti. Čo bola ďalšia veľmi pozitívna správa, a som sa tešil z tohto návrhu rozpočtu, bolo to v projekte hodnoty za peniaze uvedené, že v budúcom roku by rezort reálne mohol ušetriť 174 miliónov eur. Samozrejme, tie úspory v rezorte sú určite možné ďaleko viac alebo vo väčšej sume zrealizovať. Avšak ja si myslím, že na budúci rok týchto 174 miliónov eur znie veľmi realisticky, aj vzhľadom na to, že mnohé procesy, pomocou ktorých potom neskôr budeme môcť ešte zvyšovať tú efektivitu v systéme a priniesť ďalšie úspory, ešte žiaľ nie sú naštartované. Hovorím napríklad aj o e-health a DRG. Z týchto 174 miliónov eur sa má ušetriť 140 miliónov eur na výdavkoch verejného zdravotného poistenia. Je tam rozpracovaných niekoľko projektov, cez ktoré sa to bude realizovať. A 31 miliónov eur majú ušetriť nemocnice efektívnou prevádzkou a hospodárnym obstarávaním. Toto samo o sebe by bola podľa mňa dobrá správa a povzbudivé čísla pre zdravotníctvo do budúceho roku. A priznám sa, že ani by som to nejakým spôsobom si nedovolil kritizovať v
v tomto stave, o ktorom som hovoril, že našom zdravotníctve, alebo že naše zdravotníctvo sa nachádza. Čo sa žiaľ stalo potom, ako vlastne bol predstavený rozpočet verejnosti, že potom unikla na verejnosť informácia o dianí vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni. A tá situácia vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni, a je to v podstate, keď to môžem tak nazvať, kľúčový hráč a pri zabezpečovaní zdravotnej starostlivosti v našej krajine, je naozaj veľmi vážna. Ja som si dovolil pripraviť takýto graf. Tu je vidieť tá účtovná strata plánovaná na konci roku 2016 by teda mohla byť okolo 283 miliónov eur. Je to strata najmä kvôli tomu, že sa nesprávne účtovali technické rezervy. Hovorilo sa tam, že by tam mohol byť aj problém s nejakou solventnosťou. Verím, že ten problém nebude. Ten samozrejme dopustiť nemôžeme. Nemôže to dopustiť ministerstvo, štát. A nikto z nás si to nepraje. Avšak to, čo pri revízii výdavkov poisťovne sa zistilo, je to, a potvrdil nám to aj sám pán minister, že v podstate až 193 miliónov eur boli v podstate výdavky zdravotnej poisťovne, ktoré neboli pokryté príjmami. Teda toto je suma, o ktorú sa zadlžila Všeobecná zdravotná poisťovňa, ktorá mala nadzmluvnené, a toto je suma, ktorú bude treba v budúcom roku, v roku 2017, vyriešiť. Teda priniesť nejaké ozdravné opatrenia, ktoré tieto výdavky skrešú. Pán minister hovoril, že to neboli ukradnuté peniaze, že tieto výdavky išli reálne do objednanej zdravotnej starostlivosti. No, o to tá situácia je možno vážnejšia, že pokiaľ tam nie sú určité úspory v zmysle úspory financií z projektov ako Teta Anka, Maser, Kostka, pokiaľ sú tam naozaj len zazmluvnené reálne výkony poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, tak dokázať konsolidovať Všeobecnú zdravotnú poisťovnú v budúcom roku, čo je plán jej riaditeľa, a teda nájsť 193 miliónov eur, kde sa budú dať vyškrtať výdavky z Všeobecnej zdravotnej poisťovne, bude podľa mňa extrémne náročné. A teraz vlastne sa dostávam k tomu, čo najprv vyzeralo veľmi pozitívne. 143 miliónov eur sa malo ušetriť na výdavkoch verejného zdravotného poisťovňa. To je vlastne tu v tom grafe ukázané, ako teda určite to budú opatrenia, ktoré sa budú využívať na to, aby sa konsolidovala Všeobecná zdravotná poisťovňa. A pokiaľ sme sa pýtali pána ministra, zatiaľ neprenikli na informácie nejaké nové skutočnosti tohto ozdravného plánu, tak žiaľ to budú tie isté opatrenia, ktoré sa plánovali v úsporách. Celý rozdiel je, že tieto úspory mali byť investované do zlepšenia zdravotnej starostlivosti v budúci rok, lenže takto tieto úspory budú musieť byť použité na konsolidáciu Všeobecnej zdravotnej poisťovne ako súčasť jej ozdravného plánu. Z tohto pohľadu treba povedať, že ešte, aj keby sa to podarilo, stále tu bude 50 miliónov eur, ktoré bude musieť poisťovňa niekde nájsť, alebo použije tých peniaze z tých 69 miliónov eur, ktoré sú navýšené v príjmoch do rezortu budúci rok. Ale tým pádom už potom sa naozaj bavíme o tom, že v podstate nezostane ani jediné euro na opatrenia, ktoré by ten pacient v budúcom roku mohol pocítiť ako vo forme zlepšenej zdravotnej starostlivosti. Tešíme sa zvýšenej efektivite. Musíme stále veriť, že táto zvýšená efektivita nejakým spôsobom nezasiahne tú zdravotnú starostlivosť, ktorú občania dostávajú teraz, tento rok.
Čo samozrejme o tom sa dá polemizovať, či sa to dá dosiahnuť, ale chceme tomu veriť, ale stále, keď sa na to pozrieme cez tieto čísla, tak nebude skrátka žiadne financie nebudú na nejaké kapitalizačné náklady, na kapitalizačné investície. A teda, keby som to tak ľudovo mal povedať, tak keď si ten náš pacient v roku 2016 nosil toaletný papier do nemocníc, tak bude si ho nosiť aj v roku 2017. Na obzore je ešte jeden ďalší problém, a to je problém s platmi za zamestnancov nemocníc. Od 1.1.2017 majú byť zo zákona opäť zvyšované platy zdravotníckym pracovníkom. Zvyšila sa priemerná mzda, aj minimálna mzda, je to zákonom garantované. Avšak za tejto situácie štátna poisťovňa nemá finančné prostriedky na zvýšenie týchto platov. No a ten starý známy problém, ktorý tu bol aj pred voľbami, naše sestry. Treba povedať, že kým príjem lekárov dosiahol v posledných rokoch na Slovensku približne priemer OECD, príjem sestier je pod jeho úrovňou, aj dokonca pod úrovňou susedného Česka. Takisto podľa štatistik OECD sestier je u nás málo, údajne ich chýba až 12 000. Možno to číslo je mierne vyššie, teraz sa budú zvyšovať kompetencie zdravotníckych asistentov, to je fajn, ale treba povedať, že pri tomto systéme ohodnoťovania našich sestier môžeme sa obávať ich ďalšieho ubúdania v našom zdravotníctve. Pričom taký paradox je, že valorizácia platov na ministerstve sa zabezpečuje z kapitoly osobných výdavkov, ktorá medziročne narastla o 11,92%, teda o 3,7 milióna eur. V rozpočte nám vláda deklaruje ako cieľ pre zdravotníctvo kvalitnú zdravotnú starostlivosť s ohľadom na účelnosť a efektívnosť verejných zdrojov. To je merateľná veličina, a merateľná veličina teda stanovuje si počet odvrateľných úmrtí. Do roku 2020 chce dosiahnuť priemernú hodnotu, aká je v krajinách V3, teda naši pacienti by v roku 2020 nemuseli zomierať skorej na odvratiteľné úmrtia a vyrovnali by sme sa aspoň Maďarsku, Poľsku a Česku. Aj stanovisko Rady pre rozpočtovú zodpovednosť vyčíta vláde protichodné ciele. Popisuje škrty Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky, ale nestanovuje, ako chce dosiahnuť aspoň časť cieľa v roku 2017. A priznám sa, ja to tam tiež nevidím. Zo samotného rozpočtu sa to nedá vyčítať. Rok 2020 je príliš ďaleko a nevieme, čo chce ministerstvo dosiahnuť za prvý rok. Chýba vysvetlenie kauzality. Zo samotnej redukcie výdavkov sa nedá pochopiť, ako sa tým naplní cieľ znížiť počet odvratiteľných úmrtí, čo je jediná merateľná veličina stanovená v rozpočte. A pokiaľ by sme sa na to chceli pozrieť, že tie úsporné racionalizačné opatrenia budú efektívne, budú pokračovať, áno, možno v ďalších rokoch sa dočkáme nejakých investícií, ale ešte raz chcem zdôrazniť, že žiaľ budúci rok podľa mňa na to prostriedky v rozpočte zdravotníctva nie sú. Treba povedať, že vysoká odvratiteľná úmrtnosť sa nedá znížiť len optimalizačnými opatreniami a zvýšením efektivity systému. Vyžaduje si reformy, vyžaduje si odborné rozhodnutia a tie vyžadujú investície. Chýba nám napríklad komplexné centrum cievnych mozgových ochorení, aspoň jedno spinálne centrum. Slovensko potrebuje dobudovať sieť komplexných kardiologických ústavov. Nevyhnutné sú investície aj do onkológie. V týchto centrách by sa práve ľudia liečili na ochorenia, ktoré sú odvratiteľné. Teda tí ľudia, ktorí zomierajú na ich najčastejšie príčiny. Chcem povedať, že ja určite nie som zástancom navyšovania príjmov do deravého systému, z ktorého sa bez potrebných reforiem financie stratia ako v čiernej diere. Avšak za tejto priaznivej ekonomickej situácie mi príde nepochopiteľné, prečo nejde zo štátneho rozpočtu do zdravotníctva aspoň ten balík peňazí, ktorý mal rezort pridelený v minulom roku. A to na konkrétne opatrenia, ktoré by mohli pacienti pocítiť vo zvýšenej kvalite zdravotnej starostlivosti, na zmeny, ktoré by v budúcnosti mohli priniesť menej úmrtí Slovákov na odvratiteľné úmrtia.
Už podľa návrhu budúceho ročného rozpočtu sa zdá, že táto tretia Ficová vláda požaduje od krízového manažéra asi to, na čo ho do rezortu poslala. Dostať zdravotníctvo z krízy von. Šetriť, optimalizovať a stabilizovať dlhodobo zanedbaný a drancovaný rezort. A kde tu niečo aj vylepšiť. Pokiaľ si niekto z nás myslí, že opatrenia ako, to sú citlivé opatrenia, zavedenie predpisových limitov na lieky pre ambulantných poskytovateľov, či zníženie predpisovania radiodiagnostických a laboratórnych vyšetrení, napríklad v budúcom roku, keď ešte nemáme funkčný e-health ani DRG, sa žiadnym spôsobom nedotkne pacientov, alebo teda nezvýši riziko možného ich podliečenia, tak ja si myslím, že takíto optimisti v odbornej verejnosti neexistujú. A takisto si nechcem predstavovať nejaké kompenzačné mechanizmy niektorých našich poskytovateľov. Predstavte si, že ten všeobecný lekár bude mať nejaký limit, no, keď sa nebude ho môcť prekročiť. Keď sa k nemu dostane, čo urobí s tým pacientom? Pošlo k špecialistovi. Špecialista tiež bude mať možno nejaký limit. Špecialista ho pošle do nemocnice. A takto sa pacient bude chudák rotovať, pretože možno bude mať smolu, že dojde na to vyšetrenie ku koncu mesiaca, keď už bude prekročený limit. Ja nespochybňujem to, že do liekov ide veľmi veľa zdrojov aj v porovnaní so susednými krajinami a teda neefektívne sa naši pacienti liečia. Nespochybňujem fakt, že máme príliš veľa vyšetrení alebo návštev lekárov a u nás je to taký folklór, že keď pacient ide k lekárovi, tak väčšinou odchádza s vypísaným receptom. Áno, toto sú naozaj veci, ktoré, na ktoré sa treba pozrieť a odborne ich riešiť, ale obávam sa, že keď nemáme ten e-health, ktorý napríklad tie duplicitné preskripcie vie nejakým spôsobom odstrániť a ideme budúci rok hovoriť o týchto opatreniach, tak je to naozaj možno v niečom predčasné a obávam sa toho, aké následky to bude mať. To isté môžeme hovoriť o tom, že sa idú znižovať alebo dávať limity na predpisovanie radiodiagnostických vyšetrení, CT vyšetrení, rentgenov. Veľmi dobre vieme, že to sú kľúčové vyšetrenia k stanovenie diagnózy. Súhlasím s tým, že ten limit momentálne teraz, ktorý je za jedno vyšetrenie, finančný limit, je príliš vysoký. Som sa dozvedel, že u nás sa za CT vyšetrenie platí rádovo desiatky eur viac ako v susednom Rakúsku. No, žiaľ sa na tom veľmi kvalitne nabalujú tie súkromné centrá, ale tiež je tu efekt, ktorý keď znížime platbu za CT vyšetrenie napríklad, alebo za radiodiagnostické vyšetrenia paušálne, čo musíme urobiť, tak na to znova budú doplácať tie nemocnice, ktoré niektoré tieto vyšetrenia poskytujú a ktoré už teraz nevedia hospodáriť ani vyrovnania a zadlžujú sa. Takže je to naozaj komplexný problém a keď sa bude niekde škrtať, bude treba niekde pridávať. A myslím si, že tá situácia v zdravotníctve budúci rok bude veľmi zaujímavá. Ja osobne, čo sa týka všetkých tým efektívnym opatreniam, držím palce, ale naozaj by som si želal, pán minister, keby sa podarilo do toho zdravotníctva špeciálne pre budúci rok ešte nejaké peniaze alokovať, pretože dúfam, že som vás presvedčil, ale naozaj sa obávam, že tam peniaze na reálne vylepšenie zdravotnej starostlivosti budúci rok pri tejto kondícii všeobecnej zdravotnej poisťovni žiaľ nebudú. Alebo sa nám bude poisťovňa aj budúci rok ešte viac zadlžovať a nepodarí sa nám ukonsolidovať. No, tu prichádza vaša výzva, ktorú som zachytil a my sme už zachytili aj na výbore, k neobmedzenej solidarite. Vláda plánuje zrušiť odvodové stropy pre 15 tisíc vysoko nadpriemerne zarábajúcich ľudí. Pokiaľ ich zavediete, ja osobne budem veľmi zvedavý, za prvé, či sa plánované financie v rozsahu 70 miliónov eur do zdravotníctva naozaj dostanú a najmä, koľko takýchto ľudí budeme mať v našom hospodárstve v roku 2018. Keďže vieme, že optimalizácia a vynaliezavosť ľudí v rámci zákona je možná. Obávam sa odchodu týchto ľudí. Mnohí sú zamestnanci zahraničných firiem, veľkých nadnárodných spoločností, ktorí momentálne teraz čerpajú svoje mzdy u nás. Myslím si, že
bude pre nich jedno z riešení si nechať mzdy vyplácať aj v inom štáte. A pritom sú to ľudia, ktorí naozaj, ak by som to tak povedal, sú veľmi solidárni v tom slova zmysle, že sú to štandardní zamestnanci so všetkou odvodovou povinnosťou, ktorú si z toho aj doteraz splnili. Pokiaľ sa nakoniec k tomuto kroku rozhodneme, ja by som chcel odporúčiť ministrovi zdravotníctva aspoň určitým spôsobom oceniť týchto ľudí. Napríklad nejakou zlatou poisteneckou kartičkou. Tá bude každému poskytovateľovi zdravotnej starostlivosti indikovať, že ide o nadpriemerne solidarizujúceho pacienta a zároveň poisťovňa za ošetrenie takého pacienta dá poskytovateľovi zdravotnej starostlivosti aj nejaký extra finančný príplatok. Verím, že potom takéto rozhodnutie možno bude širšie akceptované medzi ľuďmi, ktorí budú k tejto solidarite vyzývaní. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.